Ženy, viete, prečo nechudnete, aj keď jete málo? Ste možno vo veľkom deficite, ani o tom neviete. Alebo idete z jednej diety do druhej a telo si nevie ani oddychnúť. A preto je veľmi dôležité si zapisovať kalórie v kalorických tabuľkách. Bez paliva telo nefunguje a keď mu berete viac energie, ako by ste mali, tak vypína energiu spalovanie aj náladu. Klesá vám testosterón a rastový hormón, regenerujete horšie a strácate svaly. Bez sacharidov a tukov nemáte z čoho tvoriť serotonín a dopamín, takže nálada ide dole. Klesá estrogén a progesterón, takže cyklus sa rozhádže alebo úplne zastaví. Telo je v strese, zadržiava vodu a tuk a metabolizmus sa spomaluje. Aj pri 1000 kalórií denne nejde váha dole. Za mňa si 100% zapisujte kalórie a uložte si toto video, ak nechudnete alebo sa cítite unavené. Možno práve toto je ten dôvod. A hoďte mi do komentára, či si sledujete kalórie alebo idete iba pocitovo. Ďakujem.